Čaute, moje meno je Kenny a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska by som aj chcel začať s novou sériou menom poznáš youtubera. No a mám tu so sebou špeciálneho hosta, teraz aj pričakujem. Čarovať, že? Dobre, kapa. Prvý youtuber bude Gamer Skin točil Gamer Hexit Gogon. Skin z týchto youtuberov Gamer natočil Exploiter Explo. Když Pedro točil prvné Hide and Seek, hral s ním Gamer. Podajte. Myslím, že který komiksové hrdina je Gamer blízky? Jakou barvu očí má Gamer Skin? Černou. Gamer se furt směje, rozčiluje, zakoktává ako na škeny. Ano. Veľká pravda. Točil Gamer Herobrine výzvu s Marmaxem? Áno alebo nie? Podľa mňa nie. Ktorá z uvedených slov sem nepatrí? B, A, T, M, A, N. Bez pen. Gameříček. Dveře. Dveře. Má Gamer vytvořenou animaci na hru Z. Gamer Burgeru. Áno. Má 8 z 9. Ukáž to tam. Žaj. Aby sme že takto čakaj. Že to je blbo vytpiť. Takto. No, tak že 9 z 8, ale že to máš dole hlavou. Tak to aspoň dobre. Ďalší bude, no aj posledný, Jacob, daj mi aj tvoj vodu. Dobre už! Dobre. Ďalší youtuber bude takzvaný Kovy. Kovy? Kovy? Áno. Boda, či Jacob. Ne, že mi ju celú vychlastáš. Dá. Ale ja... Espanesta, vodka, ele. Či vodu. Píš, rýchlo. Dobre, toto video spravím na 2 časti. Čauko.